Ahojte, tak pozdravujem vás po potulkách z Liptova z Korytnice. Korytnicu určite poznáte, je to veľmi zdravá mineralizovaná voda. Má vysoký obsah horčíka, vápnika a železa. Viete tu vidieť pôvodné budovy kúpeľov. Taktiež si môžete nabrať vodu. Korytnicu, ktorú bežne nájdete aj v obchode, ale lepšie si je ju nabrať takto bez PET fľaše, priamo z prírody. Pozdravujem vás z Korytnice, ahojte. Ahojte všetci, pozdravujem vás z Liptovského Jána. Nachádzame sa na rozhľadni, na touto peknou dedinkou. Z rozhľadne môžete vidieť vlastne Nízke vysoké Tatry. Takže určite odporúčam, taktiež sa tu nachádza kaďa s liečivou vodou. Vlastne je to liečivý prameň, ktorý vyviera spod zeme. A je veľmi liečivý na pohybové ústrojenstvo aj na kožné problémy. Taktiež si môžete nabrať vodu, ktorá je pitná a liečivá. Je to taká fajn reštaurácia Liptovský dvor, takže tam si môžete pochutiť aj na liptovských špecialitách. Pozdravujem z Liptovského Jána.